Ako správne vyplniť daňové priznanie k dani z nehnuteľnosti? Na to, aby sme mohli vyplniť daňové priznanie k dani z nehnuteľnosti, si musíme uvedomiť, kedy sme danú nehnuteľnosť nadobudli. Ak sme nehnuteľnosť nadobudli v roku 2016, tak nám zákon káže do 31.1.2017 podať si daňové priznanie z nehnuteľnosti. Ak sme nehnuteľnosť nadobudli v roku 2015, zákon nám kázal do 31.1.2016 si podať daňové priznanie. Teda daňové priznanie zo starších nehnuteľností ako rok 2016 sme podané dávno mať mali. My si teda ukážeme, ako sa podáva daňové priznanie z nehnuteľnosti, ktorú sme nadobudli v roku 2016. K tomu, aby sme daňové priznanie mohli podať, budeme potrebovať prílohy. Samozrejme, ak sme zdedili pozemok, prílohou bude list vlastníctva. Ak sme zdedili stavbu, prílohou bude list vlastníctva a geometrický plán. Čo je najdôležitejšie, treba si uvedomiť, že my podávame daňové priznanie riadne. To znamená, že v daňovom priznaní zaškrtneme, že podávame priznanie. Čiastkové priznanie by sme podávali vtedy, ak sme už daňové priznanie podali a niečo sme zabudli. Čiastkové pridanie na zánik daňovej povinnosti by sme podávali vtedy, ak vieme, že niektorý z našich pozemkov sme predali, takže si chceme priznať, že ho už nemáme. Opravné priznanie podávame vtedy, ak sme podali zlé daňové priznanie, a dodatočné priznanie podávame vtedy, ak sme zabudli niečo do daňového priznania pridať, ale vtedy môžeme podať aj čiastkové priznanie. Čiže podávame priznanie. Škoda, že je tu napísané priznanie, malo by tu byť napísané riadne, čiže druh priznania riadne. Za rok 2017. Pre nás je najdôležitejšie, aby sme si správne vyplnili túto časť, čiže oddiel 1 údaje o daňovníkovi. Túto časť vyplňame len v tom prípade, že za nás podáva daňové priznanie niekto iný, teda ju pravdepodobne vyplní on. Takže táto prvá strana daňového priznania bude úplne celá vyplnená len v tom prípade, ak za nás niekto daňové priznanie podáva. A to preto, lebo ten niekto bude musieť vyplniť túto časť aj túto časť. Ak si daňové priznanie podávame sami ako vlastníci, vyplňame len túto časť. Čiže časť túto. To znamená, že vyplníme údaje o daňovníkovi. Daňovníkom môže byť buď právnická osoba alebo fyzická osoba. Právnická osoba, teda napríklad nejaký vlastník firmy, vyplňa namiesto rodného čísla IČO, vyplní právnu formu, nemusí vyplňať priezvisko, meno, titul, ale môže, a zároveň vyplňa obchodné meno spoločnosti. My si ukážeme, ako daňové priznanie vyplňa fyzická osoba, lebo je to v podstate ekvivalentné s tým, ako ho bude vyplňať právnická osoba. Takže fyzická osoba dáme x a vyplníme a nesmieme zabudnúť na to najdôležitejšie, a to je rodné číslo. Keď máme vyplnené rodné číslo, musíme vyplniť meno a priezvisko, prípadne titul. Ďalej vyplňame adresu. Musíme si uvedomiť, že my nemusíme bývať v obci, v ktorej máme nehnuteľnosť, čiže naša adresa trvalého pobytu môže byť úplne iná ako vlastne katastrálne územie, v ktorom máme nehnuteľnosť. My však aj napriek tomu podávame daňové priznanie nie tam, kde máme trvalý pobyt, ale tam, kde máme nehnuteľnosť. Čiže v obci Pusté Úľany v tomto prípade máme jeden pozemok
a okrem toho pozemku tam máme jeden dom. Čiže aj napriek tomu, že bývame v Nižnej Ide, daňové priznanie zasielame, podávame cez web stránku Slovensko.sk do obce Pusté Úľany. Čo je dôležité, nesmieme zabudnúť, a to nikdy, vyplniť telefónne číslo a aktuálnu mailovú adresu. A to kvôli tomu, aby sme my vedeli okamžite, respektíve aby pracovníci úradov okamžite vedeli informovať ľudí o chybách, ktoré v daňovom priznaní majú a ktoré by si mali opraviť. Takisto vieme ľuďom dať informáciu o tom, že nemajú niečo zaplatené oveľa rýchlejšie a lacnejšie, ako keď ich bombardujeme listami, za ktoré sa platí. Keď sme vyplnili túto žltú časť, vyplníme aj druhú žltú časť. Obe časti tvoria akoby kraje daňového priznania. To znamená, že do týchto dvoch častí alebo medzi ne vkladáme ostatné prílohy daňového priznania, ktoré si ukážeme neskôr. Takže druhou časťou je ďalšia žltá časť, súhrn príloh sa volá, v ktorej musíme mať uvedený dátum. Správny dátum je vždy dátum v mesiaci 1. roku 2017, keďže podávame priznanie z roku 2016, v ktorom sme nadobudli nehnuteľnosť. Teda nehnuteľnosť sme nadobudli v roku 2016, takže dávame priznanie do 31. januára 2017, ako som už spomenul. Čiže keby sme uviedli takýto dátum, tak nám hrozí pokuta, lebo sme nestihli podať daňové priznanie do konca januára 2017. Správny dátum je teda dátum napríklad 28.1.2017 a uvedieme podpis. Počet príloh druhého oddielu a tretieho oddielu si ukážeme o chvíľu. Teraz ideme vyplňať prílohu druhého oddielu, čiže prílohu priznanie k dani z nehnuteľnosti, daň z pozemkov. Opäť uvedieme rodné číslo vlastníka, teda naše. Obec, v ktorej máme, ako som už spomenul, pozemky, je obec Pusté Úľany. Kataster obce sa volá Pusté Úľany. K vyplneniu tejto prílohy budeme potrebovať náš list vlastníctva, aktuálny, najlepšie z katastrálneho úradu, alebo výpis listu vlastníctva z kataster portálu. Prílohu si očíslujeme, bude to príloha číslo 1. Druh pozemku uvedieme z listu vlastníctva. Máme tam napísané v liste vlastníctva trvalotrávne porasty, uvedieme Bčko. Využitie pozemku neuvádzame nič. Dátum vzniku daňovej povinnosti je od 1.1.2017. Odvtedy budeme za pozemok platiť. Aj keď sme ho nadobudli minulý rok, ale dátum vzniku daňovej povinnosti je až od 1.1. nasledovného roka. Výmera pozemku, to je v metroch štvorcových 1500. Číslo parcely KNC 1019. Názov katastrálneho územia bude totožný ako obec. Aspoň väčšinou to tak je, pokiaľ nie je viacero obcí, respektíve v jednom katastrálnom území nie sú dve obce, čo na Slovensku neviem, či máme takéto prípady. My sme vlastníkom. Sme bezpodielovým vlastníkom, to znamená, že nikto iný nemá podiel v tom našom pozemku, že sme jediným vlastníkom, preto nemusíme udávať počet spoluvlastníkov, lebo žiadni nie sú. Ďalej je dôležité, že keď nemáme manželku alebo manžela, neudávame rodné číslo. Prílohu sme vyplnili, máme len jeden pozemok. Keby sme mali pozemkov 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, keby sme mali pozemkov 25,
musíme si túto istú prílohu znova vytlačiť prázdnu a vyplniť ju pod číslom 2 s ďalšími našimi pozemkami až po spodok. Tým pádom budeme mať v oddiele 2 dve prílohy. Teraz máme v oddiele 2 jednu prílohu, to hovorím k tomu, aby sme vedeli, čo máme napísať sem. Počet príloh oddielu 2, správny počet bude 1, lebo máme len jeden pozemok na jednej prílohe. Ďalšou prílohou sú stavby s jedným účelom. To bude príloha číslo 2, čiže opäť si ju očíslujeme. Opäť sem zadáme naše rodné číslo vlastníka, teda naše. I čo nezadávame, lebo nie sme firma. Zadáme obec Pusté Úľany. Tentokrát už zadávame aj ulicu a číslo domu. Číslo domu sa zrejme myslí orientačné, keďže sem sa samostatne udáva číslo súpisné. Takže zadáme ulicu. Nakoniec orientačné číslo domu, to znamená červené, čierne číslo domu, teda súpisné, zadáme sem. Budeme vlastníci, číslo parcely, na ktorej dom leží. Zadáme názov katastrálneho územia, ktorý bude totožný Pusté Úľany s názvom obce. Hej. Vlastníctvo bezpodielové, sami vlastníme dom. Manželku, manžela nemáme, nemusíme vyplňať, vyplníme rodné číslo. Počet spoluvlastníkov nevyplňame, lebo to by sme museli mať podielové zaškrtnuté. Dátum vzniku daňovej povinnosti opäť 1.1.2017. Predmet dane. A tu už nám treba geometrák, máme stavbu na bývanie, alebo máme garáž, alebo máme hromadné garáže, alebo čo máme, uvedieme, x-kom vyznačíme. Ďalej 16 a 17 nám treba vyplniť. Základ dane, výmeru zastávanej plochy stavby. Čiže zadáme výmeru z geometrického plánu, napríklad 530 m2, a počet nadzemných a podzemných podlaží stavby okrem prvého nadzemného podlažia, čiže okrem prízemia. V klasickom dome väčšinou je to 1 alebo 2. Čiže uvedieme sem číslo 1 alebo 2. 18, 19 vyplňať nemusíme. Ak však máme spoluvlastníkov, napríklad na dome, teraz nie na pozemku, ak máme na dome spoluvlastníkov, výmera sa delí počtom spoluvlastníkov celková. Lebo druhý spoluvlastník je tiež povinný podať daňové priznanie a bude platiť, ak sú dvaja spoluvlastníci, polovicu výmery domu. Ak sú 10, desatinu výmery domu a tak ďalej, čiže sa to delí. Keď sme vlastníci len my, máme 500 m2, platíme za ne daň my. Ak však máme spoluvlastníka, napríklad manželku, 250 a 250 m2 platíme my, 250 m2 platí druhý spoluvlastník. Manželka sa za spoluvlastníka asi neberie. Čiže tam platí jeden z rodiny, to sa dohodnú, ktorý daň. No, keď máme túto prílohu vyplnenú a máme len jednu stavbu, tak oddiel 3 zás máme vyplnenú jednu prílohu, aj keď s číslom 2. Uvedieme to zase sem. Počet príloh k oddielu číslo 3 je 1. Dokopy máme 1 a 1, čiže číslovanie príloh by malo byť 2. Posledná príloha by mala mať číslo 2, čo aj má číslo 2. Ako náhle daňové priznanie vyplníme, môžeme ho poslať buď poštou na obecný úrad alebo na mestský úrad a nezabudneme k nemu pridať aj povinné prílohy. Iné povinné prílohy, a to už vieme, ktoré sú. Tých počet uvedieme sem, to bude číslo 2. A dve budú preto, lebo jedno z nich je list vlastníctva a druhou geometrický plán. Na základe týchto dvoch povinných príloh sme vyplňali daňové priznanie. Čiže sem uvedieme 2, v tomto prípade sem uvedieme 1 a 1. Daňové priznanie môžeme vyplniť aj na stránke www.slovensko.sk, čo odporúčam.
lebo tá vás bude upozorňovať, keď budete mať niečo zle. Daňové priznanie nám tým pádom príde a my na základe neho spravíme rozhodnutie so sumou, ktorú budete platiť. Netreba zabudnúť ho podpísať, ako som už spomenul, a prekontrolovať si ešte raz, či máte všetko správne vyplnené. Vlastne medzi túto žltú časť a túto žltú časť úvodnú vložíte potom časti pozemky, čiže túto, a časť stavby a túto. To znamená, že dokopy budete mať 4 strany plus 2 ďalšie prílohy, ktoré som už spomínal niekoľkokrát. List vlastníctva a geometrický plán. Toto pošlete na obecný úrad poštou, alebo to donesiete na obecný úrad osobne. A čo úplne by sme boli najradšej, keby ste to vyplnili na stránke Slovensko.sk pomocou vášho občianskeho preukazu. Na záver je ešte nutné spomenúť, že pozemok sme mohli zdediť, mohli sme ho kúpiť, mohli sme ho vydražiť a ku každému z týchto spôsobov nadobudnutia nehnuteľnosti existujú aj rôzne rozhodnutia, ktoré je tiež dobré k samotnému daňovému priznaniu pridať. Dosť to pomôže objasniť niektoré skutočnosti a samozrejme vy budete mať potom menej problémov s dokladovaním. Takže ak ste pozemok nadobudli kúpou, tak je dôležité, aby ste nám doniesli aspoň nahliadnúť kúpno-predajnú zmluvu. Ak ste ho nadobudli dedením, tak rozhodnutie o dedičskom konaní. Ak ste ho nadobudli, ja neviem, dražbou, tak tam vám tiež príde rozhodnutie o dražbe, v ktorom sú dané pozemky spomenuté.